Keď sa v spoločnosti debatuje o kapitalizme a socializme, je to určite lepšie ako debata o konzervativizme a liberalizme. V momente sa však zastaví čas. Ľudia začnú vyťahovať, čo ako bolo a čo ako je. Tam to bolo lepšie, teraz je to zlé, alebo naopak tam bolo toľko vecí zlých a teraz je to výborné. Až má človek niekedy pocit, že spoločenské zriadenia sú akýmsi tovarom naukladaným v obchode a konzument si zvolí, čo mu najviac vyhovuje a čo je pre neho to práve. Spoločenské systémy však nie sú žiadnymi tovarmi v obchode a majú svoj vývoj, teda nemožno na ne pozerať ako na nejakú statickú vec. Menili sa a budú sa meniť, a to spoločne s vývojom spôsobov výroby a hlavne po dozrení základných rozporov, ktoré v sebe majú. To znamená, kapitalizmus dnes je iný ako kapitalizmus o niekoľko rokov a iný ako kapitalizmus pred niekoľkými rokmi. Osobne ma dosť na človeku mrzí, že celé staročia triednej spoločnosti veľmi veľa ľudí trpelo nedostatkom a vyčerpaním, a to len preto, aby si hrstka vládnucej triedy žila vysoko nad pomery danej doby. Vráťme sa napríklad k prechodu z otrokárskej spoločnosti do feudalizmu. Feudalizmus, v ktorom boli vládnucou triedou už nie otrokári, ktorí vlastnili ľudí, ale zemepáni, ktorí vlastnili zem, bol oproti otrokárstvu pokrokom. Človek už nebol niekoho majetkom, formálne bol slobodný, ale mal tú smolu, že sa narodil a žil na planete Zem a zrovna tam, kde to vlastnil nejaký zemepán. A to samozrejme niečo stojí. Rôzne desiatky, odovzdávanie dobytka, práce na pánskom, pýtanie si povolení a podobne. To nie je len tak, žiť si na niekoho zemi. A navyše, poddaný ľud je nevzdelaný a páni majú zodpovednosť na tomto svete. No tak znela spravodlivá logika danej doby. Napríklad aj taký mysliteľ ako Aristoteles bral otroctvo vo svojej dobe ako niečo normálne. Otroci sú tu na to, aby pracovali a aby vyvolení ľudia mohli tvoriť. Výroba však pokračovala a už sa nezhodovala s väzbou výhradne na pôdu. Okrem remeselníkov sa začali objavovať manufaktúry, väčšie továrne či sieť tovární. No a iný spôsob výroby nám vždy dáva iný spoločenský systém. Systém, kde vládli osoby s čarovnou modrou krvou, už nebol udržateľný a zrodili sa buržoázne revolúcie, ktoré dali do súladu rozpory danej doby. Aj vtedy, tak ako aj dnes, sa mnohí pýtali, ako chcete vyvlastniť vládnúcu triedu, že je to nemožné, je to ťažké, komplikované, je to už zaužívané. No a predsa sa to stalo. Buržoázna revolúcia bola násilná, gilotina lietala hore-dole, no a napokon pod ňou skončili aj samotní revolucionári. No napriek tomu všetkému sa buržoázna spoločnosť ustálila. Podobné reči o tom, čo je naivné a nemožné, nereálne, počúvame aj dnes. Systém kapitalizmu nie je chybou, ako niektorí tvrdia, ale je vyriešením rozporov feudálneho systému. Nie je však konečným štádiom vývoja histórie. Sám má v sebe rozpory. Už vládne ten, kto má kapitál. Človek už v ňom síce nie je nevoľníkom, no najväčšia časť spoločnosti je nútená predávať svoju pracovnú silu a žije len dovtedy, dokedy jej práca produkuje kapitál. O slobodnom človeku by sme mohli hovoriť v prípade, ak by dokázal žiť len zo vzduchu, alebo ak by ten jeho život nebol naviazaný na neustalú tvorbu kapitálu. Ale ani samotní vlastníci kapitálu nie sú úplne slobodní, nakoľko aj na nich platí zákon trhu, konkurencie. Oni sa požierajú medzi sebou a celý vývoj smeruje k tomu, že svetu bude vládnuť jedna jediná firma. Preto reči takých tých kapitalistov z ľudu o tom, že veď nepáči sa ti, sprav si aj ty svoju automobilku, sú tak trochu úsmevné. A hlavne vtedy, keď sa pozrieme, že vlastne dnes skoro všetky značky patria pod nejaké konzorcium. A podobne je to aj s inými veľkými firmami. Tie sú častokrát vlastnené ešte väčšími firmami, ktorých názov ste v živote nepočuli. Stroj v kapitalizme neslúži človeku, ale človek je príveskom tohto stroja. Je tiež príveskom kapitalistického kasína a lieta podľa toho, kto kde akú firmu dal postaviť, kúpil, predal, presťahoval alebo nechal skrachovať. Výsledky práce celosvetovej spoločnosti sa delia hlavne medzi ľudí, ktorí spoločnosti užitok nepriniesli. Ich nástrojmi sú len peniaze a cieľom maximálny zisk. Nepracujú náradím, nerysujú výkresy, nevypracovávajú projekty, dokonca ani nie sú takými typickými riaditeľmi podnikov, tak ako aj socialistický podnik potrebuje svojho riaditeľa. Nie, nezávidím im, ale každý máme nejakú životnú motiváciu. Závidím možno ten, kto ich chce nahradiť, ale nie ten, kto chce dať svet do poriadku. Vôbec by mi tie ich majetky nevadili, kľudne nech si tie svoje hry nad ľudí hrajú od rána do večera,
nech sa hodzaj vtelia do tohto majetku, ale problém je to, že oni sú úplne zbytočne majetní a mnoho ľudí práve preto nemá prístup ani k základným potrebám, alebo sa musia čoraz viac obracať, aby tieto základné potreby získali alebo udržali. Len takáto drobnosť mi na tom vadí. Keď sa stretne záujem milionára a záujem milióna ľudí, no hádajte, kto vyhrá. Tento mechanizmus spoločnosti nemôže trvať väčšine. Nedá sa do nekonečna vyrábať a predávať. A to čoraz viac a čoraz rýchlejšie, často na úkor týrania kvality a pracovnej sily. Prečo sa stále opakujú nejaké ťažké časy? Nechápem. Statkov na svete je dosť, takže v tomto asi nebude. Bude to zrejme v tých spoločenských vzťahoch tej výrobe, v nespravodlivému rozdeľovaniu týchto statkov. A spoločnosť práve naopak, hovorím, že už dávno disponuje toľkými výrobkami a potravinami, že nik na svete nemá dôvod byť chudobný. Dávno sú tu také materiálne podmienky, aby sme boli oveľa menej pripútaní k stroju, oveľa viac stvorili v okolí, v komunitách, rozvíjali sa, využívali voľný čas na rozvoj talentov, záľub, rozvíjali svoje dary na vzájomné obohacovanie sa. Lebo na toto tu podľa mňa človek je na tejto planéte. Spoločenská základňa má teda zabezpečiť život, má slúžiť ako podklad pre rozvoj spoločenskej nadstavby, teda rozvoj kultúry, športu, tradícií, záľub, vedy, vzdelanosti a aktívneho trávenia voľného času, spoločenského života. Dovolím si tvrdiť, že tu máme materiálnu základňu dneska už pre nie socialistickú, ale komunistickú spoločnosť. Len žiaľ častokrát mentalitu stredoveku.